Dobrý večer, pán Buškár, ste taký extrémne nadaný umelec. Povedzte nám, nakoľko dokážete na nástrojov? Na ktoré? Tak, základom sú husle, tie som vyštudoval, na vysokej škole. Potom tento nástroj panová flauta, samozrejme fujara, ale ovládam aj píšťalky, koncovku, šestierku, píšťalu, dvojačku, samozrejme klavír to som mal povinný klavír na konzervatóriu, na viole, kontrabas dokážem hrať, celkom do kapely určite. No a heligonka, harmonika, ústna harmonika. Koľko ešte ďalších? Drumble. No, dokopy je 20. Aby som mal prax, musím prosto hrať na tie nástroje a ja som aj počas vysokej školy, aj počas konzervatória hrával veľmi intenzívne vlastne aj v kapele ľudovej, ale hlavne v Lučnici. Takže nemal som problém výjsť na javisko a vlastne to mi pomáhalo počas štúdia, že som nebol odstavený len na teóriu, ale že som mohol vlastne... Že ste už mali prax počas školy. Že som bol nútený vlastne hrať. Bez praxe to nejde. Bez toho cvičenia alebo bez ohmatania si toho nástroja, bez toho to nejde. V knižkách kdeže. A čo by ste odkázali tým vysokým školám, ktoré sú najmä teoretické? Jak tam sa neučia? Ako by to malo fungovať? Ja tomu dobre nerozumiem. Prečo mladí ľudia napríklad majú byť v škole a potom hneď zo školy do nejakého podniku, do závodu. Veď oni sa musia cítiť ako stratení vlastne. Lebo teória je jedna vec, ale keď nemáte praktické skúsenosti, tak ja si myslím, že to je strata minimálne niekoľko mesiacov, ak nie aj rokov.